Javol, vítam vás u nového videa. Chcel som vám ukázať Minecraft mod, ktorý sa vám ukázal v minulom dieli, ako sa to nainštaluje a stiahne cez úlož, to natáčam furt. Ako vidíte, toto je už tretie video, ináč nič moc, ale ideme na to. Takže som tu úplne bezpripravený, tuto máte nový mod, alebo čo to je, to neviem. Tak, máme toto, takže tohle máte ako keby knuflíky a tak, vzadu to vypadá tak, že sa díva, on si musí dívať na vás, přesně takhle se dívá. A to je u každého pangláka prostě, alebo co to je. Tady máme, to uděláme pak, jako vidíte, to je všechno, dáme ještě creepera, bum, bum, bum. Máme tu květináč, do dáme kytičku a máme květináč, novorozený, tak. Dám všechno pryč, abyste viděli, je kožená, je tohle je změněný, jinak všechno je istý. Pak máme tu nějakou hvězdici a tu máme přidané jedla. Máme tu mrkvu, bramboru, to je jinak zemňáky, pečené zemňáky, jedovatý zemňák, dynový koláč, zlaté jablka, normálne jablko, ryby a tak ďalej, čo tu všetko bolo. Toto neviem ani čo je. Tu máme maják, napísanie, toto je kniha, slime, spavny, kolajnice a vidíte, to je tiež nové pridané, to je mrkva na tyčku, máme tu TNT, pridalo sa nám tu nové tlačítko z dreva a to sú nové itemy alebo mody. Ja som vám ukázal i barák, ale to som staval, to som si robil s pomocou givovania, že jo? Tak to by sa vám teda mohli ukázať. To mám tady. To mám tu, budem hrať offline zatiaľ z Minecraftu. Áno, leď, ja nemám game mode. Tak vidíte, toto je môj house. Hezký, že? Tam mám maják. Tu mám kravičky. Tu mám houbu. Tu som ešte nedodelal. No, tady mám PC, tady mám TNTčka, pušný prach, tady mám cihly, toto mám na radie, tu mám jedlo, čo bolo z toho nového tému, mám ladničku. Ešte? No, dobre. No, tu mám umývadlo, to sú tie nové itemy. Tu mám crafting table, tu si môžem postaviť čo chcem a mám dosku, 6 dosek. Tak, tady mám trávu, kaktusy, tady mám brnenie, tady mám lektvary, tu mám drevo, tu mám semínka, tu mám vzácne veci, tu mám taký ako keby vzácne veci, tu mám kostičky a uplala. Upla, to som nechcel, ale dáme to tam späť. Tak hotovo, všechno v tajku a toto som postaval vďaka niektorým týmto itemom a to by bolo všetko
aj kvôli tomuto itému. A to je kvôli všetkým itémom vlastne, čo je tuto. Takže ja sa s vama lúčim, dúfam, že sa vám video líbilo. Dáte odbery, lajky, napíšte komentáře a co? Cut the slime!